Takže ja vás zdravím pri tejto krátkej epizóde Brat Faktoru. A v dnešnom dobrodružstve sa vydáme na Lysú stráž, kde ideme spraviť pomník jednému scoutovi z nášho zboru. A dúfame, že si to užijete rovnako, ako si to ideme užiť my, Brat Faktor. Dnešný diel asi bude trošičku v smutnejšom nadýchu, pretože jeden scout z nášho zboru prednedávnom zomrel na chate v horách, čo už bola veľká rana pre celý náš zbor, a dnes aj v rámci úloh neznámych ciest si ideme úctiť jeho pamiatku pomníkom na Lysú stráž, čo je kopec nad Kanašom, pretože kopce a túry a hory mal Sigi najradšej. A je to taktiež prvý výlet Brat Faktor Crew po strašne dlhej dobe. V podstate od RFK, to sme si v živote neboli tak dlho bez seba. A teda teraz sa vypaľuje pomník, čo budeme tam potom dávať. A bude to, dúfam, také hodno, také úctivé, dúfam. Takže ideme, už sme na ceste, a tentokrát sme tu celá crew. Dostali sme sa k Indianovi Jonesovi, získali sme späť aj Garfielda a Uhlíka. Tu je Uhlík. Serus. A tu vpredu je zakladateľ Brat Faktoru a pôvodný moderátor. A stále moderátor, lebo všetci moderátori. Garfield! No Garfield, daj nejaký vstup. Ani polovinu vás neznám menem, aj tak vás mám plný zuby. Slovensko! Teraz je čas na epickú hudbu. Na ten kopec na Lysú stráž. Vítam vás v našej novej relácii, volá sa, že Brat Faktor Shorts. Je to taká pionierská robotka, čo tu teraz robíme. Ešte to sme nikdy nerobili, takže dúfame, že sa vám to bude páčiť. A samozrejme, takto hneď na začiatok by som chcel povedať, že predtým, než uvidíte všetko to cool, prečo ste tu prišli, tak poprosím vás o subscribe a like. A taktiež nezabudnite zakliknúť ten zvonček. Patreon v popisku! Aby ste žiadne videjko nezmeškali, a prajem vám teda príjemný umelecký zážitok. Tu sa prejavujú známky karantény, dýchavičnosť, tiež bolesť svalov. Taktiež necítim chuť svojich slín. It's a slice murdering, bad plan nurturing, fool trying to find my place. Yeah, it's a big... Počkej, sprav to s palicou, ale. Máš? Hej. Yeah, it's a jet joy ride, the storm's outside, and I just wanna fly my kite. All right. Teraz môžete vidieť, prečo sme zmenili moderátora. Volando! Ako vidíte, za nami je momentálne krásna scenéria. Tam je vidno nejaké mesto. Čo je to za mesto, ľudia? Ideme do brdohubeného. Neviem jak vy, ale ja neviem, kam mám ísť. Vidíte žltú značku? Deti, pomôžete nám? Vidíte žltú značku? Čože? Hneď za nami?
No ty môj Tondo, veď vy máte pravdu. Ach ja hlava deravá, ďakujeme za pomoc. Poďte ďalej. Instead of finding Nirvana, oh, I just... Chceli sme vám ukázať, aký je neschopný uhlík, ale podavilo sa on to. On to úplne tak na tesno stihol. Na prvý pokus. To práve zhasol takto. Ej, sam si zhasol. Hrubšina rubať. Počkaj, ja som si fakt vypláchol echo? Ty nie si scout. Fakt dlho sme neboli vonku. Jak to bolo v Ratatouille, jak sa volal to ten šéf? Ja vám môžem odprezentovať túto úplne ručne kúpenú Magi polivočku od Magi. Vlastne je to taká kurácia, ešte stále tam počuť ako slabo kotkodáta, keď to jete. Ale je to také hot, akože fakt také, že hot. Že až mám taký teplý pocit v sebe. Toto je moja originálna receptúra parok pahrebel teraz na ohni otvorenom. Ja by som ti obidve, ale dobre. Ja dnes robím tradičný čínsky recept. Čipoš čirkejzu. To je po čínsky. Je to klasická kurácia, pikantná polievka, alebo viete, azijské koreniny a tak ďalej. A k tejto klasickej čipoš čirkejzu si dáme klasické rýžové chlebičky polomačané v mliečnej čokoláde. Pretože viete, Čína, rýža a tieto veci. Proste je to klasické čínske. Čakám, kým zovre voda a hneď ak zovre, ideme papať. Teraz ešte plnohodnotne užívam toto predjedlo, tento opekaný šmelov. A teším sa už na hlavný chod rybičky. Môžete tu vidieť pravčové mesto na paprike s masťou, ktoré práve teda si vlastne opekáme na panvici. Preto super chuť. A bude si to jesť so žemľou a slaninou. O, už vrie. Sepik. Počkaj, nie, dobre, ty nie. Dobre, už začínam vrieť. Prvé. Naozaj sme. Párky na pahrebe, v ohni. Vidíme, čo ste sme. Ale... Áno! No, tak tu môžete vidieť. Úplná lahôdka. Hlavný hercov, brak. Počkej, ty píš krašne kanály. Tu je Timo. Lahôdka, hej? Hola. Pravý medpet. To je si... A už som to našiel. Teraz som takto robím tie párky. Poďte sem, poďte sa pozrieť. Je to balené v tomto plastovom, aby sa zachovala, pretože plast je tepelne izolačný a aby sa zachovala teplota toho produktu. Môžem sa pýtať, je to domáce, áno? Je to domáce naozaj? Áno. Podľa originálnej receptúry? Áno. Bio, organic? Áno. Je to... Presne preto som šiel. Počuli ste ten zvuk? Presne tak to má vyzerať, presne tak to má vyzerať. Pikant čipoš čirkejzu. Teraz miešame po dobu 5 minút. A nakoniec by z toho mal byť krásny potom. Je tráva, nevadí, tráva je gratis. Mohol aj uvariť, ale to by som to asi zomýkal, kým by sa to stalo. Moc čínske.
originálna receptúra. Tak vám teraz niečo chcem povedať. Asi by som začal tým, že vám chcem niečo povedať, lebo keď niečo chce niekto niečo povedať, tak to niečo je niečo veľmi akože niečím pre niekoho väčšinou niečím znamená. Takže chcel by som povedať napríklad, že výška je relatívna. Cepikovi pozerám do očí úplne v pohode, normálne. Je to nič nezvyčajné a preto kamera stojí vo takom uhle, lebo dolu pri nohách nie je absolútne nič, čo by bolo. Sunshine for everyone, but as far as I can remember, we've been migratory animals living under changing weather. Someday we will foresee obstacles through the blizzard, through the blizzard. Dobrý deň, vítame vás pri ďalšom vstupe do Bird Factor Shorts. Tak by som vám chcel povedať, že čo sa vlastne za túto krátku chvíľku udialo. Takže boli sme tam na tom vrchu. Keďže z toho vrchu vidno na takú jednu malebnú dedinku, ktorá sa volá Žeterňa, tak mali sme takú možnosť teda stlačiť to pomyselné F-ko na to, aby sme si uctili jeho spomienku. Takže týmto vás k tomu chcem pozvať aj ja a spomínajme v dobrom na Sigiho. Ja, Sepik, ideme cez blato, veľa blata. Sme skoro tam.